Vítajte pri dnešnom videu. Ako som písal na Instagrame, ak ste si možno všimli, tak potreboval som, alebo teda chcel som zistiť nejaké témy, o ktorých by som mohol robiť video, pretože viem, že tento kanál bol dosť neaktívny a chcel by som videa robiť častejšie. Lenže nechcem robiť videa proste iba kvôli tomu, aby som nejaké robil a aby som robil videá, ktoré nemajú zmysel alebo ktoré sú iba také povrchové. Tak som sa rozhodol, že vám napíšem, aby ste mi poslali nejaké témy, ktoré si myslíte, že by boli dobré, alebo s ktorými máte problém, alebo proste nejaké veci, o ktorých by ste chceli vidieť video. No a jeden z vás mi napísal práve tému, ako byť šťastný, alebo teda otázku, ako byť šťastný. A myslím si, že to je celkom dobrá téma, tak môžeme začať. Samozrejme, kto by nechcel byť v živote šťastný? To je asi vec, nad ktorou sa zamyslí úplne každý v priebehu svojho života aspoň raz, dvakrát, ale nejak nikdy nepomenuje alebo nezistí, čo presne to je. Preto je vlastne, preto mi niekto napísal tú otázku, pretože nevie, čo je to šťastie, alebo si nemyslí, že ho len tak ľahko získa, alebo že na ňa natrafí. Pre každého môže byť šťastie niečo úplne iné. A takisto sa podľa mňa treba pozerať na šťastie z dvoch uhlov, alebo vlastne treba rozdeľovať šťastie na nejaké plitké šťastie, alebo nejaké povrchové, a na nejaké také hlboké, hlbšie šťastie. Aby som to trošku objasnil, predstavte si, že povedzme máte hodinu dejepisu a viete, že na tej hodine budete musieť prezentovať. Idú prezentovať pred vami spolužiaci, prezentujú spolužiaci, proste prezentuje každý. A viete, že máte prezentovať aj vy? No, samozrejme ste si úlohu nespravili, nespravíte vôbec prezentáciu, nemáte nič pripravené a viete, že proste bude zle, hej, že je 15. vy ste v abecede 15. a už proste sa tomu nevyhnete. No, viete si predstaviť, aký ste šťastný, keď hodina ubehne trošku skôr, kamarát pred vami to naťahuje a vy nestihnete prezentovať. To je podľa mňa také dobré šťastie. A to okrem toho, že ste mali šťastie, tak ste sa aj cítili šťastný, keď ste z tej hodiny vypadli. Ste zdrhli jak nikto. No ale spomeňte si, ako sa cítite, ak sa vám teda niekomu stalo, ja nemôžem hovoriť za seba, že ste sa naučili a alebo ste si spravili tú prezentáciu, ktorú ste mali spraviť a učiteľka vás vyvolala, alebo ste sa, nedaj Bože, vyvolali, prihlásili sami a prezentáciu ste odprezentovali, alebo ste išli odpovedať a mali ste jednotku proste. To je úplne iný pocit šťastia ako ten, keď sa vám niečo len tak prepečie. Síce vám trošku si vydýchnete, odľahne vám, ale nie je to také šťastie, ako keď niečo zvládnete sami, alebo keď proste viete, že to bolo poctivé a že proste ste inak radi. Keď si spomeniete spätne, prečo ste sa mohli cítiť šťastie v živote, alebo kedy boli také vaše šťastné chvíľky, možno si spomeniete na to, ako ste sa, neviem, hrali, keď ste boli malé deti, alebo ako ste robili niečo, čo vás bavilo a popri tom ste nemysleli na iné problémy. Respektíve ste možno žiadne problémy v tej dobe nemali. Vtedy si myslíte, že som sa cítil šťastne. Lenže keď sa tak na to pozeráte spätne, alebo teda rozmýšľate do budúcnosti, že či som šťastný, alebo či budem šťastný počas toho môjho života, tak nemyslíme, a teda nechceme byť šťastný iba tým spôsobom, že budeme v živote mať pár chvíľ za mesiac alebo za rok, kedy sa cítime naozaj dobre a zvyšok dní sme proste obyčajne žijeme. Hej? Keď teda rozmýšľame o tom, že či sme v živote šťastní, alebo ako byť v živote šťastný, tak sa skôr sústredíme na také otázky, ako napríklad, či sme so sebou spokojní, či sme spokojní s tým, ako máme povahu, či sme spokojní a či máme radi ľudí okolo seba, či majú oni v pohode povahu a či spolu dobre vychádzame. Alebo napríklad niečo také, ako či vás baví vaša robota, či si myslíte, že to, čo robíte, má zmysel, alebo či si myslíte, že v tej robote chcete pokračovať, alebo či je dobre pokračovať v tej robote. To sú skôr také otázky, ktoré riešime, keď sa vás niekto spýta, že či žiješ šťastný život, alebo či si naozaj šťastný. Veľakrát si myslíme, že šťastní budeme, keď dokončíme školu, keď konečne zmaturujeme, proste odídeme stade. Keď sa dostaneme na vysokú, keď sme na vysoké, tak si myslíme, že budeme šťastní, keď skončíme vysokú, či už keď skončí jeden ročník, alebo keď skončí celé štúdium. Potom si myslíme, že budeme šťastní, už keď začneme zarábať. Keď začneme zarábať, tak si povieme, že keď si odložím toľko to peňazí, alebo keď si kúpim dom, alebo keď si, povedzme, založím rodinu, budem mať deti, keď si nájdem toho správneho partnera a stále tak nejak posúvame to naše šťastie, aby sme tomu, že nie sme šťastní momentálne, nemuseli čeliť. Samozrejme, rovnako ako už vieme, nie všetko ide v živote tak, ako chceme.
možno sa nepodarí nám dostať na tú školu, ktorú chceme, možno ju skončíme, ale nakoniec sa rozhodneme pracovať v nejakom úplne inom odbore, možno nám tú vysnívanú prácu sa nikdy nepodarí získať, alebo z nás tej práce vyhodia. Proste za tú celú dobu života sa môže hocičo pokaziť a pravdepodobne sa to aj pokazí, pretože proste život není bezchybný, s tým sa treba zmieriť. A ak aj náhodou by sa nič nepokazilo a splnili by sa vám všetky tie plány, ktoré ste mali, všetko by ste spravili podľa toho, jak ste mali a povedali ste si, že už budete šťastní, ak všetko toto splníte, tak pravdepodobne vám neostane veľa času na to byť šťastný, lebo nejaká dobrá kariéra potrebuje, proste potrebuje čas. Na založenie rodiny potrebujete čas, na to, aby tá rodina bola dobrá, potrebujete čas. Na to, aby ste vy sa cítili dobre v tej rodine, takisto potrebujete čas. Potrebujete s tými ľuďmi proste tráviť veľa času, byť s nimi často, venovať sa im. A hlavne potrebujete byť šťastný sami so sebou. Potrebujete sa starať o svoje telo, či už psychicky, či už fyzicky. A to všetko chce čas. Ak sa vám to aj podarí, tak budete mať možno 40, možno 50, možno ani v 70-ke, než splníte všetko, čo ste chceli. Teraz tým pádom sa dostávame k tej druhej časti, že budete žiť, dajme tomu 100 rokov, akože prajem každému, keď by som sa ja dožil stovky. A budete žiť 100 rokov, aby ste 50 alebo 60 rokov z toho žili v nešťastí a čakali na to, že budete raz šťastní, až spravím toto, až spravím tamto. To je trošku, nie že nelogické, ale aspoň mne sa ten obchod, tá výmena nepáči. A obzvlášť naša generácia, alebo teda aspoň mladí ľudia, ktorí myslím si, že sledujú toto video, chceme všetko naraz. Chceme všetko najlepšie a čo najlepšie chceme to i hneď a okamžite. Neviem, čím to je, možno tými technológiami, možno tým, že sme proste rozmaznané deti, ale inak to nie je ani so šťastím a keď začneme rozmýšľať nad tým, že chceme byť šťastní, tak by sme chceli byť šťastní najradšej i hneď. No a to je podľa mňa jedna vec, ktorú môžeme mať i hneď, na rozdiel od tej kariéry, na rozdiel od školy, od toho dokonalého vzťahu. Šťastní môžeme byť podľa mňa fakt i hneď. Pretože to, že sme šťastní, záleží naozaj len na nás. Prvá vec, ako by som to povedal, byť šťastným, alebo aby bol niekto šťastný, potrebuje viac menej splniť také dve veci. Tá prvá vec je podľa mňa to, že sa človek vôbec rozhodne byť šťastný. Ak je niekto vnútri pesimista, vo všetkom, na čo sa pozrie, hľada nejakú zlú vec, nejakú zlú stránku, alebo si predstavuje nejaké zlé scenáre, tak môže mať všetko okolo seba v dokonalom stave, môže mať veci, o ktorých proste by ostatní ľudia iba snívali, ale aj tak si bude hovoriť, že nie je šťastný, že proste nemôže byť šťastný, že on sa narodil zle a proste šťastný už nemôže byť. Tak vtedy ani nebude šťastný. Kdežto veľakrát vidíme, že tí ľudia, ktorí majú niečoho oveľa menej, či už sú chorí, alebo majú proste málo peňazí, alebo majú nejakú inú krízu, lebo ako jasné, peniaze nie sú všetko, hej. Ale väčšinou aj takí ľudia bývajú fakt šťastní a vidíte to na nich, že aj keď žijú skromne alebo majú nejaké ťažké podmienky, tak sa viac usmievajú ako niektorí ľudia, ktorí žijú proste v perinke a nestalo sa im v živote nič zlé, ale aj tak nie sú šťastní. Takže už len to, že sa rozhodnete, že chcete byť šťastní a že hľadáte cestu k tomu, ako byť naozaj šťastný, je veľmi dôležitý krok a bez toho sa proste ďalej podľa mňa nepohnete. No a druhá vec, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitou časťou toho šťastia alebo pocitu nášho šťastia, je pocit užitočnosti alebo nejaký pocit prospešnosti. Aspoň sám na sebe vidím, že sa najšťastnejšie cítim, keď sa mi niečo darí robiť, keď som niekedy nezanedbával tieto videá, alebo proste keď som robil veci, o ktorých som si myslel, že sú užitočné, že sú prospešné a že proste majú význam. Rovnako ako s tým, keď sa cítite šťastne, keď dostanete nejaký darček alebo proste keď sa vám stane niečo dobré, tak sa podľa mňa cítite lepšie, ak niekomu dáte darček a vidíte, že on je rád. Teraz podľa mňa pre mňa bol vždycky ten pocit lepší, keď som niekomu dal nejaký dobrý darček, než keď som ten darček dostal. Aj keď vždy som si myslel, že to bude naopak. Proste viac sa teším z toho, keď niekomu niečo dám, ako keď niečo dostanem. No a rovnako to je aj s tou prospešnosťou, že človek by si povedal, že bude šťastný, keď ľudia okolo neho mu budú pomáhať, alebo keď proste sa mu budú diať dobré veci. A je to presne naopak, teda aspoň podľa mňa, že človek je najšťastnejší vtedy, keď pomáha ľuďom okolo, alebo keď robí niečo, čo je užitočné a o čom vie, že je prospešné. Nemusí mu to povedať niekto iný a nemusí to dávať najavo celému svetu, že robím, pomáham charite a neviem čo, alebo že robím niečo užitočné. Proste stačí, keď to ten človek vnútorne cíti, že má nejaký zmysel na tom svete, robí niečo, čo ho
baví, alebo ak, je, ak ho to aj nebaví, ale vie, že je to potrebné, niekto to spraviť musí a cíti nejakú takúto hodnotu, tak vtedy je podľa mňa človek naozaj šťastný. Samozrejme, toto je len taký môj názor na to a nejaký môj pohľad na to, že ako som ja šťastný, alebo teda kedy si ja myslím, že som naozaj šťastný. Popravde aj neviem povedať, či som šťastný celkovo, či som stále šťastný, ale podľa mňa ani človek nemôže byť stále šťastný, pretože keby som bol stále šťastný, tak vlastne neviem, že som šťastný. Podľa mňa človek potrebuje mať obdobie, kedy proste je fakt, že zlé, kedy si myslí, že nič nemá zmysel, kedy si myslí, že sa chce na všetko najradšej vykašľať. A potom kvôli tomu sú obdobia, kedy sa cítime, že sme fakt šťastní, že vieme, čo chceme, že si za tým ideme a že to proste, že to má zmysel a že život je fajn. Takže to je len taký môj pohľad na to šťastie. Myslím si, že každého cesta za šťastie musí byť nejaká iná, v niečom sa môže líšiť. Ale prvý znak, že chcete byť šťastný, je to, že ste si to video zapli, aspoň podľa mňa. Ak je tu nejaký jeden alebo 10 hejterov, tak to pre vás neplatí, ale ak rozmýšľate o tom, ako byť šťastný, tak ste na správnej ceste. Viac k tomu asi nemám čo povedať, to je veľmi ťažko sa odpovedať na takú otázku, že ako byť šťastný, ale podľa mňa sú na to také, nie že tri typy alebo triky, alebo proste podľa mňa budem šťastný alebo som šťastný, ak sa zaprvé stále učím, a to neznamená teraz, že som bifľa, hej, akože vôbec nemyslím, že sa učím v škole, ale ak sa učím akože o veciach, ktorých neviem, ak sa učím o sebe veci, ktoré som na sebe dovtedy nevidel alebo nepoznal, ak si proste dovolím sa stále zlepšovať, ak si stále hovorím, že toto neviem, tak sa to chcem ísť naučiť, alebo ak sa nebojím priznať si chybu a proste snažiť sa posúvať ďalej, aj keby ma to malo stať nejaké to chvíľkové sebavedomie, že v tomto som horší, alebo že prosím ťa, čo to znamená, že nerozumiem teraz, vysvetli mi to. Čo sa čudujete, ale veľa ľudí si proste nechce priznať, že niečo nevie, a keď sa ich niekto spýta, že poznáš to, nevieš, čo to je. Hej, jasné, viem. A pritom vôbec nemá zmysel tvrdiť, že niečo viete, keď to naozaj neviete. Ale sú aj takí ľudia, no. Druhá vec súvisí s tým učením sa, a to, ako som už povedal, proste snažiť sa neustále zlepšovať sa. Či už to je po fyzickej stránke, či už to je po psychickej stránke, ktorá je rozhodne ťažšia ako hociaké cvičenie, hociaké tréningy, pretože aby ste sami seba spoznali, musíte byť často sám a musíte rozmýšľať nad tým, nad svojou povahou, nad svojou osobnosťou, a chce to veľa tréningu a je to oveľa ťažšie než hociaký tréning, ako som už hovoril. No a tá posledná vec je teda to, že robíte niečo, čo je užitočné alebo čo je prospešné. Ak neviete, či vás to úplne baví, ale vidíte v tom zmysel, vidíte, že to má, že proste to treba robiť, alebo že to niekto spraviť musí a že to prinesie osoch ľuďom okolo, alebo spoločnosti, alebo ja neviem, širšiemu vesmíru, tak sa časom dostanete k tomu, že budete naozaj šťastní. Nemusí vám to nikto povedať, sami budete cítiť, že ak robíte niečo, čo vás baví a čo vás uspokojuje, alebo čo je fakt potrebné na svete, tak budete nielen šťastní, ale oplatí sa vám to aj na, povedzme, ohodnotení tej danej práce. Pretože aby ste niečo zarobili, musíte niečo dať. A ak niečo dáte celému svetu alebo veľa ľuďom, tak budete dobre ohodnotení, a ak budete prispievať malou časťou, tak budete málo ohodnotení. To je taký môj celý pohľad na to. Takže toto je všetko k dnešnému videu. Dúfam, že som bol aspoň trošku zrozumiteľný. A vopred sa ospravedlňujem za ozvenu, pretože mám tak trošku okrem tejto steny prázdnu izbu. A určite to bolo počuť na ozvene. A už len poviem asi toľko, že ak sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte. To je asi viac, než môžete spraviť tým, že lajknete video. Ako lajky sú pekné, hej. Ale ak chcete nejak pomôcť, tak zdieľajte video. Uvidí ho viac ľudí. Uvidí tento kanál viac ľudí. A ak ešte nemáte odber, tak ho skúste dať. A to pomôže ešte viac. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a ďakujem, že ste ho dopozerali až doteraz. Dúfam, že vám niečo dalo. A ak máte iný názor, ak máte podobný, tak môžete napísať tiež. Ale ak máte nejaký iný názor, tak to napíšte dole do komentov. A rád sa pozriem na tie iné pohľady o šťastí.
určite tam niekto napíše, že by som bol šťastný, ak by som mal teraz 100 000 eur, hej, eur, pardon, a mohlo by to pomôcť aj mne, ale ak tam bude nejaký iný názor o tom šťastí a bude dávať zmysel, tak budem veľmi rád a rád si to prečítam, možno zmením názor. Možno zmením názor na toto všetko o 5 rokov, o 3 roky alebo o 10 rokov a budem sa smiať, že som idiot, ale možno si to pozriem o 10 rokov a budem veľmi rád, že som na toto všetko prišiel tak skoro a že mi to možno pomohlo v budúcnosti. Takže ak máte nejaké pripomienky, napíšte to do komentárov a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.